message to Tak zdravím vás, hodná fajka. Robo je teraz kameraman, sa tam vojebáva za kamerou. Čo sa tešíš? Jo. Aha. To tak to bude? Áno, budeš to vidieť. Hej. Aha. Jasné. Takže dneska fajčím, respektíve fajčíme, Robo povedal, že nebude fajčiť, ale ja ho donútim. Veľa ľudí nenávidené šiazo. Šiazo je to vidieť. Šiazo. Pina colada. Je to vlastne nejaký drink, neviem, čo má byť. Tuším. Ananás. Kokos, ananás. Kokosové mlieko, ananás a nejaká bielý rum, tuším. Naložil som to takto. Divieky som tam tiež spravil takto. Po celom na 4 uhlíky. Dal som tam 2 rozpálené paprika, čiže 4 polovičky. Teraz to tam je nejakých 5 minút a kal je fakt epický. Na to, že to je šiazo fakt mŕtev. Keď sme to dávali na 2 uhlíky, trvala tá fajka nejakých 40 minút cca a teraz to má vydrž vyše hodinu. Ja som to minule fajčil hodinu a štvrť. Fakt celý čas išla mŕte chuť. Veľmi sladký dým, alebo teda sladká tá para. A nepozerám sa do kamery. A vôbec to neštípalo, predtým nás to štípalo, neviem prečo teraz to neštípe. Ale proste, neviem, šiazo znesie viacej tepla. To mega fakt. Tak Robo teraz poznamenal, to bude asi vystrihnité, že chutí mu to, ale aj keby toto dofajčil, tak stále mu chýba ten nikotín, ten pocit, že proste fajčil vodnú. Takže je to pre tých ľudí, čo chcú zdravšie fajčenie alebo beznikotínové, aby sa na tom nestali závislí. Je to fakt len taká ochutená para, ale dým ide z toho mŕte ťažký, respektíve zase tá para. Budem to volať dým, lebo nazývať to parou je blbé. A dá zase robiť kopec vecí jak s dymom. Nie je to vôbec ľahké, ako niektorí ľudia hovorili. Takže samotné krúžky sú podľa mňa dosť ťažké. Ten dym sa až tak rýchlo nerozplýva. Teraz to syčí. Tam dal ten rúž, lebo sa to začne, ne že pripalovať, ale začne to štípať. Lebo šiazo má síce vyššiu hranicu, neže horenia, ale toho bodu, kedy to začína byť úplný kentus. A potom to fakt neskutočne štípe, je to nepoužiteľné. Takže tiež si to treba strážiť a nemôžete tomu dávať extrémne teplo. Už 4 uhlíky sú podľa mňa dosť veľké teplo, keď tam necháte moc dlho, tak už bude to na hovno. Epicky to je sladké. Mocne. A chuť? A chuť, čo ja viem, je to také niečo sladkasté. Cíti tam trošku ten kokos, alebo takéto kokosové mlieko, blendnuté zelený s ananásom, alebo také skoro s takým sladkastým podtónom. Není to vyslovene ananás. Není tam cítiť tá pina colada, že by to bola fakt naozaj pina colada, ale je to dobré, je to sladká chuť, sladká para. Ja som s tým veľmi spokojný, takže šiaza pina colada podľa mňa môže byť, ale ne na 2 uhlíky, nebojte sa dať tomu trošku tepla, dajte tam 3 alebo 4, podľa toho akú máte korunku, najlepšie je na to Funnel alebo American Vortex, nedávajte to vôbec do klasických, lebo vám to vydrží maximálne 20 minút a to je fakt blbosť. To šiazo funguje na princípe, že sa to tam varí a keby ste to mali v klasickej korunke s dierkami na spodu, tak sa vám tá melasa, čo to tam je, hneď stečie do vázy a nebude sa tam čo variť alebo čo vyparovať, takže jedne Vortexy alebo Funnel.
Kat. Štrk. A voní to inak. Tak to voní. To je sladký. Takto mi to voní viac jak piňa colada, ak to chutí. Ale teraz už, keď som to očúchal, tak mi to pripomína viac tú piňa coladu. Aj keď to fajčí. Tak čať. Go to bigger, better things. Live free, live free, live free.